Príjemný dobrý podvečer prajem florbalovým fanúšikom. Pred nami druhý zápas z finálovej série mužov. Lido Bratislava dnes v druhom stretnutí proti Cunami Záhorskej Bystrici. Ale ešte na začiatok národná hymna Slovenskej republiky. Včera vyhrali hráči Lido Bratislava proti Cunami Záhorskej Bystrici 5-1. A smerom do dnešného stretnutia by nemali meniť takmer nič. Boli lepší nielen gólovo, ale určite aj opticky, teda herne. Svojho supera prestrieľali 21-14. O góly sa postarali Peter Nehila, Vladimír Bačínsky. Nehila zaznamenal hat-trick, Bačínsky 2 góly. No a za Cunami sa presadil iba jeden muž, a to Peter Banga, ktorý včera vsietil 46. presný zásah v tejto sezóne.
Ešte pred stretnutím sa pozrime na súpisky oboch trénerov. Poďme najskôr v zostave Tsunami. V bráne Andrej Rieger, teda zostava gólman, ktorý odchytal včera celé stretnutie, teda takmer celé, keďže na konci stretnutia hrali hráči Tsunami, Záhorská Bystrica bez gólmana. V bráne teda Rieger, prvá formácia Chochol, Pápaj, Banga, Jurica, Liváš. Druhá formácia Sivák, Záhorský, Bujna, Kešelák, Šifra. Tretia Kúpec, Lazor, Koval, Lauko, Sombat. Čo sa týka zostavy Lido Bratislava, dnes zdá sa pôjde do brány druhý gólman, a teda Daniel Dobrovodský. Včera chytal celé stretnutie Gabriel Mesároš a podal naozaj spoľahlivý výkon. Určite za ten gól, ktorý dostali hráči Lido Bratislava, nemohol. No a tu máme gólmana Lido Bratislava. Naozaj dnes bude v bráne stať Daniel Dobrovodský s číslom 31. Pozrieme sa na kompletnú súpisku. Bačinský, Bachan, Franek, Gažik s kapitánskou páskou, Lupták, Pavlikovič, Šablica, Beriac, Gálet, Kažimír, Kopecký, Lelák, Nehila, Nuota, Pagáč, Skyslak, Steller a Vico. Súpiska pod vedením Jakuba Horeckého. Ešte pred začiatkom dnešného stretnutia si pripomeňme aj hlavných rozhodcov dnešného stretnutia. Dnes to bude Roman Cibiga, Michal Tomáš. V tom včerajšom stretnutí, ktorý skončil, ako som spomínal, 5-1, hrali nakoniec oba týmy presilovú hru. Lido Bratislava hrali iba jednu presilovku, ale čo je dôležité, dokázali ju využiť. No a Tsunami Záhorská Bystrica hrali presilovky dve, obe až v tretej tretine. Jednu dokázali využiť za slovo spomínaného Petra Bangu. Stretnutie sa nám už začalo. Tsunami bude útočiť zľava doprava. Teraz v prvom útočnom výpade Peter Banga. No zdá sa už teraz, že je tam útok trošku pomiešaný z pohľadu Tsunami. Vidíme tam Kovala s číslom 11 v prvej útočnej peťke. Ale už aj prvý útok Lido Bratislava v loptičke Beriac. Prvý nedovolený zákrok po 43 sekundách hry. Stečovaná strela Vladimíra Bačinského. Beriac, výborná prihrávka na Bačinského. A to bol ťažký zákrok Andreja Riegera, ktorý sa musel veľmi rýchlo presúvať sprava do ľava. Ako som spomínal, Lido nepotrebuje nič meniť oproti včerajšiemu stretnutiu. Naozaj perfektný výkon z ich pohľadu. Čo bolo dôležité, veľmi málo púšťali Záhorskú Bystricu na útočnú polovicu. Aktívna dvojica útočníkov robila problémy celých 60 minút.
rozohrávajúcim hráčom Tsunami. A nielen obrana z pohľadu Lido Bratislava bola dobrá, ale aj útok. Hráči si dostatočne rýchlo menili pozície a v pozíciách sa vedeli nájsť prihrávkou. Ale tu už máme útok Michala Bujnu veľmi rýchlo zastavený. Teraz si neporozumeli hráči Lido Bratislava, útočiť môže Tsunami, veľká príležitosť, ktorej bol Martin Kupec. Prvý ťažký zákrok aj na strane Daniela Dobrovodského. Ale to je veľká šanca, Peter Nehila. Včera hetrikový hrdina, dnes vo veľkej príležitosti už v tretej minúte. Zdá sa, že od začiatku dnešného stretnutia to je ofenzívne. Je sa na čo pozerať. Pomerne do šanci bolo aj vo včerajšom stretnutí. Ale je samozrejme viac z pohľadu Lido Bratislava. Teraz strela z otočky Lukáša Nuotu. Nehila na Nuotu, 100% na príležitosť. Lukáš Nuota. Nedáva tutovku v tretej minúte. Kažimír. Kažimír je už za bránou, ale hľadá, komu by prihral, tak Kažimír to možno zoberie na seba, nakoniec nie. Skončila tam florbalka. Strela z väčšej vzdialenosti od Teodora Beriaca skončila na protihráčovi, čo táto strela Maroša Kovala, jeden z najaktívnejších hráčov Tsunami vo včerajšom stretnutí, aj preto dnes dostáva príležitosť v elitnej peťke. Je pochopiteľné, že Darius Sihelský chcel niečo zmeniť. Najjednoduchšie samozrejme zmeniť obsadenie svojich troch peťkách. Nuota na Nehilu. Nuota chcel nahadzovať do predbrankového priestoru. Teraz ešte Pagáč a Nehila bojujú o loptu. Súboj o loptičku. Zdá sa, vyhrá Lido Bratislava. Nakoniec nie, toto je príležitosť na kombináciu. Tsunami, konkrétne Michal Bujna. Šifra. Backendový pokus. Ale Mojmír Kešelák neotvorí skore dnešného stretnutia. No a teraz vidíme na palubovke ležiaceho hráča. Zdá sa, že je to hráč Lido Bratislava. Aj preto počujeme pískot v Závorskej Bystrici. V Závorskej Bystrici, kde hrá Lido Bratislava. Aj dnes svoje domáce stretnutie. No a teraz prvá vážnejšia práca pre Romana Cibika a Michala Tomáša, rozhodcovskú dvojicu. Otázkou je, koho a prečo budú vylučovať aktuálne. A samozrejme, či vôbec. Poďme sa zatiaľ pozrieť na čísla
ktoré má v tejto sezóne. Pre nás teda nový gólman v tomto finále, Daniel Dobrovodský. Gólman, ktorý v tejto sezóne odchytal 300 minút, jedno čisté konto a percentuálna úspešnosť tesne pod 80%. Tá percentuálna úspešnosť je veľmi podobná ako Gabriela Mesároša. Mala by to byť presilovka 5 proti 4, no ale nie na 2, ale na 4 minúty. Vylúčený Michal Bujná za hrubosť 2 plus 2 minúty. To je obrovská príležitosť pre Lido Bratislava využiť opäť štart stretnutia. Povedal by som, že vo včerajšom stretnutí bolo kľúčom celého stretnutia práve perfektná prvá tretina, ktorej Lido Bratislava vstrelili až 3 góly a otáčať skôr aj 3-0 proti takto rozbehnutému týmu, to už je naozaj veľmi ťažké. To sa ukázalo pred Tsunami. Ale Tsunami teraz potrebuje zažiť perfektné oslabenie. Dať do toho hneď na začiatku stretnutia všetko, aby neinkasovali. Bachan. Nuota. Bachan. Opäť Nuota. Smerom dozadu, kde je Nehila. Ako posledný hráč. Bačínsky. Nehila Bačínsky to mal na strelu ešte. Prihrával na Nuotu, ktorý bol v predbrankovom priestore. Ale prihrávka to nebola presná, čo teraz Nehila. Výborná práca Tomáša Juricu. 50 sekúnd ubránených z pohľadu Tsunami. Šestnásť gólov dostali v tejto sezóne hráči Tsunami. Početnej nevýhode. Ale zatiaľ bránia veľmi dobre. Ešte k tomu sú v ofenzíve, konkrétne Šifra. Tsunami opäť zbierajú sekundičky v tejto oslabovej hre. Vota pod seba. Lelák. Bachán. Nikto pred bránou. Zatiaľ hrajú hráči Lido Bratislava s dvomi hráčmi za bránou. Teraz sa tam Lukáš Nuota presúva do predbrankového priestoru. Ten už dnes zahodil veľkú príležitosť, ale teraz nie. Presilovka predsa len vyšla. Hráčom Lido Bratislava a najproduktívnejší hráč florbalovej extraligy sa presadil. 7. minúta, Lido Bratislava vyhráva 1-0. Nie len najproduktívnejší hráč, ale aj najlepší strelec. Lukáš Nuota. Po včerajšom stretnutí si pripísal hat-trick asistencií, ale dnes už opäť aj gólovo. Predtým ťahal skvelú sériu zápasu s aspoň jedným streleným gólom. Včera 3 asistencie. Dnes už jednu veľkú príležitosť mal.
na začiatku stretnutia, teraz využil presilovku a samozrejme presilovka pokračuje. Bačinský ešte prihráva za bránu. Z tohto bude štandardná situácia z výhodnej pozície. Bachan, Nehila, Nuota. Táto trojica to zakombinovala medzi sebou. Nuotovi teraz nesadla prihrávka. Bachan a Nuota. Ešte 60 sekúnd, niečo vyše 60. Do konca presilovky. Ale aj dnes teda Lido Bratislava vyhráva v stretnutí, čo je opäť veľmi dôležité. Nehila získal loptičku a trieli dopredu. Prihrávka však nebola ideálna. Smerovala skôr k súperovi. Adam Záhorský teraz je proti dvojici. Ešte Nuota. Dostal sa nenápadne k loptičke a vystrelil. Andrej Rieger mal ďalšiu prácu. Začiatok presilovky. Tá prvá dvojminútovka z tej štvorminútovej presilovky nebola dobrá. Až koniec, keď dokázali vstreliť gól. Teraz druhá dvojminútovka. Už lepšia. Ale zatiaľ bez gólu. Prihrávka na stred, kde bol opäť Lukáš Nuota, teraz Bačinského strela 2-0. Vladimír Bačinský sa presadí aj dnes. Túto strelu najskôr Lukáša Nuotu dokázal vytesniť Andrej Rieger. Ale následná strela znamená vedenie pre Lido Bratislava už 2-0. Druhý presilovkový zásah. Dnes sú hráči Lido Bratislava 100%. Vladimír Bačinský s jubilejným 10. presným zásahom v 12. stretnutí tejto sezóny. Ťahá 4 zápasy s aspoň jedným vstreleným gólom za sebou. Cunami majú opäť veľmi ťažkú úlohu. Už takto skoro. V 9. minúte prehrávajú o 2 góly. Záhorský. Chochol. Chochol to zdá sa zoberie na seba. On neletela len loptička, ale aj florbalka. Napadanie Cunami. Prakticky po 4 minútach hrajú v plnom počte. A čo nám teraz predvedú? Po
Vo včerajšom stretnutí padli góly v 3. minúte. A druhý gól až 15. Dnes to je ešte skôr, vedenie 2-0. Na druhú stranu viac času pred Sonami dobiehať náskok. Kupec. Veľká chyba, Bačinský v ďalšej šanci. Zdláva rozhorovka Tsunami. Opäť nabila do príležitosti. Hráčovili do Bratislava. Záhorský. Nikam sa neponáhla. Zdá sa, že Záhorská Bystrica nebude nič meniť na svojej hre. Úvodných 10 minút dnešného stretnutia to len potvrdzuje. Ale zatiaľ sa im nedarí. Tak ako proti súperom z predchádzajúcich kôl play-off. Teraz nepríjemná strela, ktorú vyslal Adam Záhorský. V druhej strane už Beriac, ale prišiel o loptičku proti Marošovi Kovalovi. Teraz strela, ktorá končí na Danielovi Dobrovodskému. Vota. Vota skončil na palubovke a toto vyzerá na ďalšiu presilovku. No. Už to prvé vylúčenie bolo zbytočné. Ono si to tam teraz veľmi šikovne hodil. Lukáš Nuota medzi dvoch hráčov. Povedal by som, že typické podrazenie. Áno, bola to šikovnosť útočiaceho hráča. Nakoniec to však nebude. Vylúčenie na 2 minúty. V tomto smere môže byť spokojné mužstvo Tsunami, ale tu už sa derie do útoku Michal Šifra. A vidieť, že sa hrá v finále, je to pri každom hvizde hlavného rozhodcu veľmi nervózne. Kopecký dozadu. Toto bude loptička pre Lido. Kochol cez stred, tam bol Bujná, ktorý rozohrával. Teraz škoda, že nevyšla táto krížna prihrávka. Ale tie zatiaľ hráčom Záhorskej Bystrice málo kedy prejdú. Stred palubovky si veľmi dobre chráni. Lido Bratislava. A opäť idú kombinovať. Kapitán Gažík prichádza o loptičku. Ale nie nadlho. Útok Lido Bratislava! 3-0! Teodor Beriac ponúkol prihrávku Rolandovi Kažimírovi a Kažimír
bol pred gólmanom absolútne sám a mal polovicu brány nekrytej. To bola ľahká úloha už pre Rolanda Kažimíra, ktorý dáva gól v 13. minúte na 3-0. Zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, že Lido Bratislava si ide aj za druhým bodom do tejto série. Pre 22-ročného útočníka Rolanda Kažimíra 13. presný zásah v tejto sezóne. V sérii proti Florko Košice sa presadil v poslednom aj predposlednom stretnutí. V tom poslednom dokonca 1+1. Jeho najlepší výkon v tohto ročnom play-off. Bachan za seba. Nehyla. Ako včera, tak aj dnes. 3 góly už v prvej tretine. Samozrejme, to nemusí byť všetko. Ešte 6,5 minúty. Toto je opäť zaujímavá loptička. Andrej Gažík bojuje. Nehyla bude prihrávať. Nakoniec neprihral. Bojna. Chce ukludniť celú situáciu, ktorá sa opäť nevyvíjala dobre z pohľadu tsunami. Sivák, Bujna. Ale vidíme, na vlastnej polovici mal niekoľko sekúnd. Adam Záhorský doslova nula spoluhráčov. Všetci veľmi ďaleko a nemal komu prihrať. A keď vidíme, ako dobre presuje tým Lido Bratislava, tak je to veľmi ťažké pre obrancov alebo pre akéhokoľvek hráča tsunami rozohrať niečo smerom do útoku. Ak to včera v útoku nebolo dobré, dnes je to priam bez zube. Z pohľadu tsunami mali zatiaľ dve strely na bránu. V tomto smere Daniel Dobrovodský zatiaľ bez práce. Ale toto bol tvrdý zákrok, veľmi zbytočný od Ondreja Pagáča. Vybojovaná presilovka pre tsunami od Alexa Pápaja. No a to znamená, že konečne na útočnej polovici môže niečo vymyslieť aj tsunami Záhorská Bystrica. Včera, ako som spomínal, dokázali jediný gól streliť práve v presilovke za slovo Petra Bangu. Uvidíme, ako im to pôjde dnes. Jurica. Banga. Lido Bratislava majú druhé najlepšie oslabenie, čo sa týka tejto sezóny. Takmer 72% úspešnosť ubránených oslabových hier. Teraz strela, ktorú musel kryť Dobrovodský. Na druhú stranu tsunami majú veľmi kvalitné presilovky. Tá úspešnosť je veľmi podobná ako Lido Bratislava. Teraz strela Michala Šifru. Ale Šifra nenamieril presne. Je pravda, že tsunami
nemali príliš veľa presilových hier v tejto sezóne. Iba 38. presilovka v tomto smere Lido Bratislava, ich už mali 60. Ale samozrejme dôležitá je aj úspešnosť a tá je druhá najlepšia. 54% využitie presiloviek. Zatiaľ táto im úplne nesvedčí. Šifra to urobil dobre, nakoniec príroka pod seba. Banga. A ideme cez ľavú stranu z pohľadu Tsunami. Florbalku dokázal pred svojím golmanom rýchlo vložiť Ondrej Gažík. Opäť v Závorskej Bystrici nevyšla križná prihrávka, teraz áno, ale nemal to na strelu. Teraz možno príležitosť v oslabení. O druhý gol sa snažil Roland Kažimír. Z tohto nebude presilovka. Čo táto akcia bude zastavená. Oni do Bratislava si dokázali vytvoriť príležitosť ešte aj v oslabovke. Teraz už ale hrajú v petici a to je príležitosť. Obrovská príležitosť, ktorú nevyužili hráči, ktorí vyhrávajú 3-0, ale samozrejme každý gól sa ešte v prvej tretine veľmi zíde. Ondrej Pagáč v tutovke z oči v oči Andrejovi Riegerovi. Neskoroval. No napriek tomu, že Tsunami hrali dvojminútovú presilovku, tak hneď po skončení mali tutovku, vrátili do Bratislava a zatienili celú presilovku Závorskej Bystrice. Pozdrav pre Dobrovodského. Rovnako aj pre Riegera. Ale opäť Nehyla, ten je aktívny aj v dnešnom stretnutí. Budeme pokračovať v hre 5-5. Teodor Beriac pri loptičke. Nahodenie do predbrankového priestoru. Loptičku zbiera Kažimír. Kažimír si to dáva na strelu a Kažimír! 4-0. Roland Kažimír S druhým gólom za sebou, keďže dával gól na 3-0 v 13. minúte. Teraz v 18. s takýmto solom, keď si to potiahol z kraja smerom na stred. No a Lido Bratislava vyhráva 4-0. Katastrofálna prvá tretina z pohľadu Závorskej Bystrice. A Lido Bratislava si maximálne vychutnáva to, že sú prvýkrát v play-off vo finále. Ani z takejto príležitosti nedokázali skórovať. Hráči Tsunami, konkrétne aj Mojmír Kešelák, prestrelil. Vidíme, Tsunami teraz napáda s trojicou na útočnej polovici.
Opäť rýchly zisk a tu sa nám črtá break. Ale prihrávka Kopeckého nebola presná, tak pokračujeme. Ale pokračujeme smerom naspäť. Šifra za vlastnou bránou. A my sa dostávame do poslednej minúty. Prvej 20 minútovky. Posledná príležitosť pre Cunami vstreliť gól. Vstrelený gól do šatne by teraz veľmi, veľmi pomohol Záhorskej Bystrici. Aj keď na druhú stranu, oni už možno čakajú na vyslobodenie, teda na koniec prvej tretiny, ktorý bol katastrofálny. Určite najhoršia tretina z ich pohľadu v útoku. Mali minimum. V defenzíve dnes dostali už 4 góly, okienka sú tam veľké, aj teraz nôta pre Vetral. Andreja Rigera, ktorý teda má práce nad hlavu. Nestihnú zaútočiť hráči Záhorskej Bystrice. Už v tejto 20 minútovke je tomu tak. No ale čo je dôležité, tak po prvej 20 minútovke vyhráva Lido Bratislava. Víťaz prvého stretnutia z tejto finálovej série už 4-0. O góly sa postarali najskôr Lukáš Nôta a Vladimír Bačinský v presilovej hre, keď bol vylúčený na 2+2 minúty Michal Bujna. No a v 13. minúte a v 18. minúte skóroval Roland Kažimír, ktorý je teda dnes dvojgólový. Určite je to prekvapenie, keďže nepatrí medzi najväčších ťahuňov svojho tímu, ale v play-off sa počíta gól každého. No a Lido Bratislava tak vyhráva po prvej 20 minútovke 4-0. O necelých 10 minút pokračujeme s druhou tretinou a Cunami sa potrebuje zobudiť.
Zdá sa, že všetko je pripravené na druhú 20 minútovku druhého finálového stretnutia medzi Lido Bratislava a Tsunami Záhorská Bystrica. Po prvej tretine vyhráva jednoznačne Lido 4-0. Tsunami potrebuje rapidne zmeniť svoju hru. Najmä začať strieľať góly. Včera strelili až v 49. minúte. Prvý gól stretnutia. To už bolo veľmi neskoro. A to, aby dokázali dotiahnuť svojho súpera. Dnes potrebujú streliť svoj úvodný gól o mnoho skôr. V prvej tretine to bolo na streli 12-5, aj z tohto pohľadu jednoznačne aktívnejší. Hráčili do Bratislava, ale stále si drží čisté konto. Daniel Dobrovodský. Golman, ktorý včera nechytal, dnes dostal príležitosť. Tsunami v druhej tretine bude útočiť sprava doľava. Zmena, ktorú nevyužili hráči Tsunami, konkrétne kapitán Tomáš Jurica. Ideálna palebná pozícia. Niečo cez 2 metre od brány. Napriek tomu netrafil priestor brány Daniela Dobrovodského. Po toľkých zahodených príležitostiach z toho kľudne môže byť už aj frustrácia na strane Tsunami. Ono včera tých príležitostí nevyužili pomerne dosť. No a vidíme, že Roland Kažimír je pri chuti s ďalšou strelou. Dnes dvojgólový hráč. Na prihrávka. Teraz veľmi rozhádzaná časť hry. Jeden tým nedokáže príliš dlho kontrolovať situáciu. Lido teraz hrá len popri mantinely, čo im samozrejme aktuálne stačí. Dvojitá príležitosť a je to 5-0. Peter Steller dáva už 5. gól dnešného stretnutia, ale všetkých 5 skončilo v bráne, ktorej stojí Andrej Rieger. Nepochopiteľne dvakrát sa dostal k strele Peter Steller. A toto už je veľmi, veľmi solidný náskok. Zdá sa, že Lido je na vlne a na veľmi veľkej vlne, z ktorej ich Tsunami nedokáže zhodiť.
Ďalšia príležitosť. Tam už kľudne mohol Peter Nehila strieľať. Mal pred sebou už len golmana. Ak mi nebolo 5-0, určite by strieľal. Nehila opäť pri loptičke v okolí brány. A toto vyzerá zlene dobre z pohľadu Tsunami. Nevyšla im ani prestávka medzi tretinami, keďže aj na začiatku tejto tretiny len sa bránia. A najmä bránia sa neúspešne. Tých príležitostí mali do Bratislava neúrekom. Čo na druhej strane, bez problémov zákrok Daniela Dobrovodského. Ale teraz zlá rozohrávka, veľká príležitosť. Michal Bujna netrafil loptičku. Stále Kupec. Kupec stále drží loptičku. Teraz sa dostane Kažimír k odrazenej loptičke. Kažimír chcel prejsť až do predbrankového priestoru. Tam to prečítal Andrej Rieger. Spomínal som vzájomné zápasy zo základnej časti. Lido Bratislava vyhrali jedno stretnutie. Záhorská Bystrica taktiež jedno. To posledné zo základnej časti, keď vyhrali 10-3. Najmä vďaka perfektnej tretej tretine. Prvá tretina skončila 2-2. Druhá 2-1 pre Záhorskú Bystricu a tretiu vyhrali 6-0. Zatiaľ sa zdá, že aj dnes budú potrebovať takúto perfektnú tretiu tretinu a samozrejme aj aspoň solidnú druhú, ale uvidíme, ako im to teda pôjde. Ešte stále majú viac ako polovicu stretnutia. Hráči Tsunami Záhorskej Bystrici pred sebou. Stále je to play-off. Hrá sa na výsledok. Je úplne jedno, či dnes prehrajú 5 alebo 10-0, alebo sa pokúsia ešte vyrovnať toto stretnutie, v ktorom zatiaľ ťahajú za kratší koniec, za to výrazne. Zatiaľ s čistým kontom stále Dobrovodský aj teraz. A v obrovskej príležitosti Tomáš Jurica backendom netrafil bránu, ktorá nebola úplne pokrytá golmanom Dobrovodským, keďže bol po zákroku ešte na zemi. Naozaj mám pocit, že na niektorých hráčoch Tsunami už vidím frustráciu po tých nepremenených obrovských príležitostiach. Pagáč smerom dozadu. Nehila zle spracoval, ale aspoň defenzívne napravil svoje zaváhanie, čo teraz vymyslí Lukáš Nuota. Ten to hneď pálil na bránu, ešte stále Nuota. Motá sa teraz za bránou, aj medzi dvojicou protihráčov. Loptičku mu dokázal vypichnúť. Číslom 83 Martin Sivák. Záhorská Bystrica vyhrala po 60 minútach posledné 3 zápasy. Naposledy druhé stretnutie so Žilinou, keď vyhrali 7-3.
ale odtedy prehra 3-6 so Žilinou, 4-3 po nájazdoch víťazstvo, ale to teda nebolo víťazstvo po 60 minútach, no a samozrejme prehra 5-1 včera. Teraz ale príležitosť pre Záhorskú Bystricu, štandardná situácia, pri loptičke Bujná, ešte s prihrávkou, ale ani túto príležitosť Tsunami nevyužije. Michal Šifra dokonca netrafil ani priestor brány. Na zemi skončil Pápaj. Loptička pre Záhorskú Bystricu. Strela z veľkej diaľky. Niekoľko dorážok Martina Lavka. Neprekonaný až doteraz. Daniel Dobrovodský inkasuje preručené čisté konto. Dielovkou z veľkej vzdialenosti. Ešte raz sa pozrieme na celú situáciu. Na celú situáciu táto dielovka Adama Záhorského znamená zníženie na 5-1. A to nám môže zamotať celú situáciu. Samozrejme, ak Tsunami dokáže skórovať ešte ďalšie góly. Ale predsa sa dočkali. Ešte pred polovicou dnešného stretnutia. Adam Záhorský s 9. gólom v tejto sezóne. V posledných troch stretnutiach si nepripísal žiaden kanadský bod. Ale teraz sa snažilo rýchlu odpoveď Peter Nehila. A ešte aj naďalej Lido Bratislava v útoku. Ondrej Pagač stratil loptičku aj stabilitu. Dnes to je predsa len skorovanie gólu o mnoho skôr ako včera. Ale či to naozaj zamotá dnešné stretnutie, sa dozvieme v najbližších momentoch. Teraz veľká príležitosť a mohlo byť veľmi rýchlo. Po druhýkrát loptička v sieti Daniela Dobrovodského. Druhá tretina zatiaľ vyrovnaná 1-1. Pačinský smerom do útoku, spoločne s Kažimírom, ale Kažimír je vytlačený až na vlastnú polovicu, pri loptičke tak Gažík, spoločne s Lelákom. Solo. Volanda Kažimíra. Bude to rozohrávka pre Lido. Periac. Opäť Beriac, mal viac času a priestoru na prihrávku a Pačinský potrebuje spracovať loptičku, s čím zatiaľ má problémy. Kažimír sa dostane k odrazenej loptičke a uvidíme, čo teraz. To je prihrávka na Livarža, s tým mal problém Daniel Dobrovodský. Gólman Lido Bratislava, dnes rovnako ako jeho kolega Gabriel Mesaroš včera, nebude mať čisté konto. Chochol.
Pavko. Ešte zabojuje o loptičku. Na palubovke skončila dvojica hráčov Tsunami. Ale nebude z toho faul. Naopak Nehila v dobrej príležitosti. Ešte, že tam bol kvalitný návrat braniaceho hráča Záhorskej Bystrice. Teraz na druhú stranu mierí Matej Liváš. Jurica. Kažimír naštartoval Beriaca. Je to hat-trick. 6-1. Hat-trick Rolanda Kažimíra, ktorý opäť umlčal Záhorskú Bystricu. Situáciu 2 proti 1 využili hráči Lido Bratislava opäť naplno. A ako včera, tak aj dnes máme hetrikového hrdinu. Po druhýkrát dnes po asistencii Teodora Beriaca gól Rolanda Kažimíra. 15. gól v tejto sezóne. Jeho zatiaľ najlepšia sezóna medzi mužmi. Minulý rok nastrieľal 11 gólov, k tomu pridal 10 asistencií. Teraz príležitosť kvôli otvorenej bráne. Tam si to nevypočítal najlepší Andrej Rieger. Nová prihrávka zastavená. Teraz si musí dávať pozor Chochol, ktorý bol napádaný. Bol tam nedovolený zákrok. Ešte len teraz sa dostávame za polovicu riadneho hracieho času. A Lido Bratislava vyhráva opäť gólov. Aktuálne 6-1. Záhorský si sám sebe zahodil loptičku príliš ďaleko. Teraz Beriac sa derie za loptičkou, ale telom si to postrážil Martin Lauko, ktorý je teraz za vlastnou bránou. Bačinský nenahral presne. Kombinácia, dobrá príležitosť na strelu. Mojmír Kešelák. Berias. Neprehodil na Bačinského. Teraz si Lido Bratislava drží iba vlastnú polovicu. Už nenapáda tak vysoko. Tsunami to má veľmi ťažké na útočnej polovici niečo urobiť s loptičkou. Hneď sú tam s jedným, kľudne aj dvomi hráčmi. Hráči modro-červených dresov, ktorí inkasujú po druhý krát. 6-2. Máme znížené. Opäť strela z diaľky, ktorá zafungovala. A z pohľadu Tsunami na golmana Daniela Dobrovodského. Teraz to je čistý priestrel Alexa Pápaja.
Tak predsa len sa dnes dokážu presadzovať hráči Tsunami skôr ako včera. Sedemnásťročný Alex Pápaj s 11. presným zásahom v tejto sezóne. Nečakaný strelec. 32. minúte sme videli už 8 gólov. O ďalší sa snaží Tsunami, ale samozrejme aj Lido, Peter Nehila neprehodil na Lukáša Nuotu. Strela z otočky, pozorný musel byť Dobrovodský, tak predsa len Tsunami. Teraz v útočnom tlaku, po tom, čo strelili druhý gól. Ďalšia strela. Jurica. Jurica získal loptičku. Strela do bočnej siete Maroša Kovala. Odstrelená loptička. No teda darovaná rozohrávka pred Tsunami. V minulej sezóne Tsunami Záhorská Bystrica v štvrťfinále skončili rovnako víťazne. Postupili 1-3 cez Žilinu. V semifinále si poradili 1-3 s Florko Košice, ale vo finále padli z FBC Trenčín 3-0. FBC Trenčín minulý rok víťaz základnej časti. Nakoniec dokázal ovládnuť aj playoff, to sa tento rok nestane. Tento rok z toho nebude víťazstvo. Víťaza základnej časti, to môžeme povedať už s istotou. Keďže v tejto sezóne v hlavnej časti, alebo v základnej, Lido Bratislava na tretej priečke stratili na vedúcu Žilinu po základnej časti 13 bodov, Záhorská Bystrica až na 8. priečke s 29 bodmi. 18 bodov menej ako Lido Bratislava, ale napriek tomu sa stretli až vo finále, alebo teda ešte stretávajú. Toto nebola ideálna práca Leláka, ale tento veľmi rýchlo aj napravil. Kažimír aj na dvakrát posiela prihrávku na Gažika. To je ďalšia strela Kažimíra. Dá sa, že nemá dosť. Krížna prihrávka. Tam si zbehol Lazor. Stále Lazor. Lazor 6-3. Nádherný gól spoza brány. Ale Lazor znižuje na 6-3 a to znamená, že predsa len máme dnes zápletku. 5 minút do konca
druhej tretiny. 9. gól dnešného zápasu. Videli sme Michigan. No. Dnes to padá do obidvoch bránok. Aj keď stále pomerne pohodlný náskok 3 gólov. Aktuálne sa už Lido Bratislava musí viac sústrediť, ako keď vyhrávali 6-1. A dnes perfektná kulisa, vypredaná hala v Záhorskej Bystrici. Bačinský. Tu je už dnes gólový hrdina Adam Záhorský, ktorý teraz fauloval. Rýchla akcia, Pagáč na Nuotu, Nuota dnes otvoril skóre stretnutia v 7. minúte, ale zatiaľ jeden bod v dnešnom stretnutí, iba za spomínaný gól. Možno pridá ďalší teraz. Rozohrávka na útočnej polovici pre Lido Bratislava, 4 minúty do konca druhej 20 minútovky. Nakoniec to bude rozohrávka, ale neutrálna loptička. Bagáč, dobre to urobil. A Nehila teraz čaká, komu by prihral. Nehila za bránou, môže strieľať z otočky, aj vystrelil. Loptička, ktorá bola tečovaná brániacim hráčom. To znamená rozohrávku Lido Bratislava. Veľmi pekná akcia. Bačinský backhandom netrafil priestor brany, iba bočnú sieť. Stále Vladimír Bačinský. Dažík posiela loptičku späť za bránu. Je opäť bojuje Bačinský. Veľmi tesne ho tam bráni Alex Pápaj. Kažimír je dnes na vlne, je ho vidieť. Tam bolo jasné zatiahnutie. Toto bude loptička pre Lido Bratislava, ale až po prestriedaní. Obaja tréneri tam posielajú svoje elitné peťky. Nehila trafil Martina Kupca. Ondrej Pagáč. Stále Pagáč. A
tento signál bude zastavený hlavným rozhodcom. Loptička pre Tsunami za Orskú Bystricu. Ak udrží Tsunami ešte 3 minúty v tejto tretine bez inkasovaného gólu, tak to bude prvá tretina v tejto finálovej sérii, ktorú vyhrajú. Strela nevyšla Patrikovi Bachanovi a Záhorský mal pred sebou hrad butiel v modro-červených dresoch. Jurica po Mantinelli. Len vyhodená loptička smerom dopredu, aj keď je pravda, že si tam nabiehal Kažimír. Teraz ešte Beriac. Beriac našiel Bačinského. Nuota, a to je signalizovaná presilová hra pre Lido Bratislava, aj preto vidíme, že z brány odišiel Daniel Dobrovodský. 1,5 minúty do konca druhej tretiny. Faulu Michala Šifru. Negatívna správa pre lavičku Dariusa Sihelského. Budú sa opäť brániť. Po tom, čo vstrelili posledné dva góly dnešného stretnutia, a určite sa momentálne dostali späť do stretnutia, už to nie je taký hrozitánsky náskok, teda 5 gólový, ale iba 3. Aktuálne budú veľmi spokojní, ak dohrajú za takéhoto stavu druhú tretinu. Teraz to môže byť kľúčový gól celého stretnutia, o ktorej sa snaží Lido Bratislava. Potrebujú ubrániť ešte presne 60 sekúnd. Ale pri loptičke Nehila. Bachan. Nehila naspäť. Patrik Bachan ako posledný hráč. Nehila na stred. Ale na strede bol dobre pokrytý Richard Lelák. Loptička pred Tsunami. Z toho bude takéto vyhodenie, čo najďalej. Ešte práca pre Kupca. Ten príliš veľa času nezdržal. Opäť skonsolidovaná obrana Tsunami, ktorí dnes už inkasovali dva góly v oslabeniach. Do tretice potrebujú, aby im to vyšlo. Zatiaľ im to vychádza. Možno ešte ako v oslabení. Zatiaľ nie. Strela Mojmíra Kešeláka nemierila medzi tri žrťky. Už len 11 sekúnd stačí udržať hráčom Tsunami. Samozrejme do konca druhej tretiny, lebo inak do konca oslabenia ešte zostáva 44 sekúnd. No a v druhej tretine sa nič nestane, ale naozaj poprvýkrát v tejto finálovej sérii Tsunami Záhorská Bystrica vyhrala 20 minútovku. Túto tretinu vyhrali 2-3 na góly.
Presadili sa za Tsunami. Adam Záhorský, Alex Pápaj, aj Alex Lazor. No a tak je aktuálne výsledok 6-3 pre Lido Bratislavu. Malé smerom a pred treťou tretinou je ešte ten výsledok stále otvorený. Stále sa hrá o víťazstvo, o ďalší bod do tejto série. Tretia tretina sa tam začne o približne 10 minút.
Pred nami tretia tretina druhého finálového stretnutia medzi Eškalito Bratislava, Cunami Záhorská Bystrica. Aj v dnešnom stretnutí vyhráva Lido Bratislava. Aktuálne vyhráva 6-3. Ale čo sa týka druhej tretiny, tak tu vyhrali hráči Cunami Záhorská Bystrica. Jednoznačne najlepšia tretina z ich pohľadu. A ešte ukázali hráčom Lido Bratislava, že to dnes nebudú mať také jednoduché ako včera. A že dnes sa prišli pobiť o výsledok až do konca. Aktuálne však budú ešte brániť 35 sekúnd v oslabení hráči Záhorskej Bystrice. Keďže na konci druhej tretiny bol vylúčený za bránenie v hre Michal Šifra. Bačinský získava loptičku. Prežiť oslabenie a skórovať gól. To je určite scenár, aký by chceli vidieť hráči Cunami. Zatiaľ to je dobré bránenie. Chochol prehadzuje na Juricu. Ten vyhadzuje čo najďalej. To je výborná práca v oslabení celej štvorice. Už len 4 sekundy tam zostávajú. To už je jasné, že Cunami nedostane gól pri tomto oslabení. Ešte posledné nahodenie dopredu a je tam už aj Michal Šifra. Hráme 5 proti 5. 19 minút do konca základnej hracej doby dnešného stretnutia. Cunami potrebuje skorovať minimálne 3 góly, ani jeden neinkasovať, a chce poslať dnešné stretnutie do predĺženia. Predĺžení hrali hráči Záhorskej Bystrice naposledy v poslednom stretnutí proti Žiline. Predĺžení vtedy ale gól nepadol. Vyhrali až po nájazdoch. Lido Bratislava hrali predĺženie proti Florko Košice. A to je vlastne jediné stretnutie, v ktorom prehrali. V ročnom play-off, keď prehrali 8-7 po predĺžení s Košicami. V tomto smere Lido Bratislava po 60 minútach nikdy neprehrali. V tomto ročnom play-off. Pápaj končí na zemi. Hráč, ktorý vstrelil gól na 6-2. Teraz dobrá kombinácia, zakončenie Tomáša Juricu však bolo po zemi. S tým nemal problémy Daniel Dobrovodský. V obrane prečítal situáciu Patrik Bachán, ktorý je aktuálne pri loptičke. Vyrávka na stred, tam je Nehila. Nuota, Nehila a Pagáč, táto trojica opäť kombinuje. Ale Pagáčová strela do supera. Lelák tam výborne našiel voľného spoluhráča Teodor Beriaz, ale neprestrelil Andreja Riegera.
akcia cez pravou stranu, opäť aktívny Roland Kažimír. Individuálna práca Michala Bujnu. Lauko backendom nastreloval smer brána. No a kapitán Ondrej Gažík vyváža loptičku. Zakončenie nebolo kvalitné. Hráč, ktorý v tejto sezóne nastrelal rovných 10 gólov. No tu už máme Pápaja. Rýchla akcia, ale Pagač nemal loptičku v takej pozícii, z ktorej by mohol strieľať. Zatiaľ ale tretia tretina, povedal by som, najkľudnejšia. Oba týmy sú si vedomé, že najbližší gól môže byť rozhodujúci z pohľadu Lido Bratislava. By ukončil možno všetky nádeje a práve možno prichádza 7-3. Lukáš Dvota dáva 7. gól Lido Bratislava v dnešnom stretnutí. Najskôr nastrelil žrčku a potom takto využil odkrytú bránu. No a tento gól už naozaj môže zahasiť všetky nádeje. Lukáš Nvota dnes s druhým presným zásahom, 15. asistenciu v sezóne si pripíše Ondrej Pagač. Nie je to dnes poprvýkrát, čo Tsunami prehráva o 4 góly. Problém je skôr ten, že čas sa neúprosne kráti. Jurica. Strela, ktorá presvišťala okolo brány, ktorú vyslal Adam Záhorský, opäť Záhorský pri loptičke, ale o tú loptičku musí zabojovať, keďže je tesne bránený Vladimírom Bačinským. Kupec bude rozohrávať a rovno to palil na Dobrovodského. Štipláva jedovatá strela, s ktorou si však Dobrovodský poradil. Raz spätná prihrávka, opäť Kupec ešte prihrával. To už asi nemusel. Pagáč, teraz ani prihrávka, ani strela. Tak ideme naspäť. Koval. Koval neprestrelil Bačinského. Teraz to je z hora nadol a Nejla využíva samostatný nájazd. 8-3. Lido Bratislava ukazuje, že takéto pozície ich hráči dokážu využiť. Taký strelec ako Peter Nehila obzvlášť. Včera s hetrikom, dnes Peter Nehila. A dlho mlčal. Ale opäť sa presadí aj dnes. V 46. minúte. A zdá sa, že keď v druhej tretine akoby mali výpadok hráči Lido Bratislava, tak tretia tretina patrí opäť
podľa zápisu domácemu týmu. No a keď Závorská Bystrica dala desiatku v základnej časti hráčom Lido Bratislava a vyhrali 10-3, dnes to zatiaľ vyzerá na opačné skóre. Ako by to Lido chceli vrátiť Závorskej Bystrici. Lelák stratil loptičku. Beriac prehodil na kapitána Gažíka. Bačinský. Porozumel si teraz so svojimi spoluhráčmi. Lauko. Laukova strela! A je znížené 8-4. Ale zdá sa, že dnes, ak niečo vychádza hráčom Cunami Závorská Bystrica, tak sú to takéto strely od poliacej čiary. S takýmito strelami, ako by dnes mal problémy Daniel Dobrovodský. Je pravda, že tam vždy stojí ešte aj sloniaci hráč, ktorého ani teraz neodstránili z výhľadu brániaci hráči Lido Bratislava. Ale máme rozdiel 4 gólov, 8-4. No tá veľká príležitosť, netrafil ľavý horný roh. Ukazuje, že trafil konštrukciu brány, ale nezhoduje sa s názorom hlavného rozhodcu. Livač. Bachanové nahodenie pozbiera Martin Kupec. Teraz Matej Livárš. Neprihral presne na Alexa Pápaja. Naopak to bola prihrávka presne na florbalku. Hráča modro-červených dresov. Nehyla s prihrávkou od seba. Teraz tam lietal ako golman. Tak aj brána sa tam posúvala zľava doprava. Cunami teraz neinkasovali gól. Koval trafil iba brániaceho Bačinského. Opäť smerovala prihrávka ku Kovalovi, ale tu zachytil aj využil Ondrej Gažík, ale streleckú pozíciu už toľko nevyužil. Osma minúta tretej tretiny. Dnes je to gólové v každej tretine. Aj keď v prvej to bolo čiste na strane Lido Bratislava. Oliver Chochol. Voľná ľavá strana. Ale tam už prišiel Nehyla vypomôcť. A to je individuálna práca Lukáša Nôtu, ktorý si chcel vychutnať Olivera Chochola. Stále Nôta. Netrafil bránu. Ešte Nehylová aktivita.
Lazor. Dnes dále jeden krásny gól spoza brány. Bačinského akcia! 9-4! Presadí sa aj Teodor Beriac. Táto útočná peťka dnes žiari. Aj keď brána bola posunutá, gól regulérny. 9-4. Po gole Martina Lavka teda neprichádza zníženie. Ďalšie z pohľadu Záhorskej Bystrici, ale práve naopak. Ďalší gól hráčov Lido Bratislava, ktorí sú šťastne od hranici 10 gólov. Pre Teodora Beriaca iba tretí presný zásah v tejto sezóne. Aj keď odohral ešte len 11 stretnutí, toto je 12. zápas. Jurica získal loptičku, nenahral presne na Kovala. A tu je ďalší gól, 10. je na svete. Ondrej Pagáč. Lota pričúkol Ondrejovi Pagáčovi a ten z prvej prestrelil Andreja Riegera. No, toto je výsledok, ktorý už istotne Záhorská Bystrica nevyrovná. Perfektný ofenzívny zápas. Ale viac svedčí hráčom Lido Bratislava, ktorí vyhrávajú 10-4. Ešte dorážka. Hráčka Martina Kupca letela vysoko nad bránu. Ale zdá sa, že tam bol teč. V prvej tretine sme videli 4 góly, v druhej 5 a v tretej zatiaľ 5. A do konca stretnutia ešte slušná porcia minút. Tak uvidíme, či to bude aj slušná porcia gólov. Teraz sa o nejaký gólik snaží Záhorská Bystrica. Je treba uznať, že napriek tomu, že skóre nie je pozitívne, tak snahu nemôžeme uprieť. Toto je príležitosť, ktorej bol Michal Šifra. Ešte Michal Šifra. Beriac. Kráčili do Bratislava naposledy, dokázali skorovať 10 gólov v prestrelke v 22. kole. Keď doma vyhrali 10-7 proti aj Trenčín. Na druhej strane Záhorská Bystrica naposledy dostala 10 gólov v 16. kole na pôde AS Trenčín. Zdá sa, že kruh uzatvorený. Ako som spomínal. Odplata zo základnej časti dnes
vyjde naplno hráčom Lido Bratislava, aj keď myslím si, že tá odplata bola veľmi dobrá aj včera, keďže vyhrali 5-1, a čo je základ, pripísali si bod do finálovej série. Prakticky už s istotou môžeme tvrdiť, že druhý bod si pripíšu aj dnes a budú mať matchball. V sobotu môžu ukončovať. Apríla sa hrá tretie stretnutie, ktoré kľudne môže byť posledné. Rovnaký čas ako tento víkend, teda 16.50 sa odohrá stretnutie v Záhorskej Bystrici proti Lido Bratislava. Ak by Záhorská Bystrica dokázala vyhrať stretnutie, tak ďalší zápas na programe je nedeľu 21. apríla. Zatiaľ to vyzerá na dve nevydarené finálové účasti za sebou. Tri, keďže aj v roku 2022 boli vo finále hráči Záhorskej Bystrice, podľahli FBC Trenčín 3-1 na stretnutia, rovnako ako podľahli Trenčínu minulý rok. Sezóny 2020-2021 a 2019-2020 boli bez víťaza. V tomto smere, ak by sme sa pozreli do roku 2019, sezóna 2018-2019 taktiež negatívna finálová účasť pohľadu Záhorskej Bystrice, keďže prehrali 2-3 na stretnutia proti AS Trenčín. Ale každá séria sa dá otočiť. Pačinský prehráva na Rolanda Kažimíra. Ten bol vo výbornej pozícii. Povedal by som, že až príliš blízko Andrejo Rigera. Teraz Lauko. Jeho prehodenie na Alexa Lazora nebolo najpresnejšie. Lazor teraz neprihral, možno po druhýkrát. Matej Livar. Záhorský a opäť Livar. Lauko má pod sebou voľného Lazora, Lazor páli, ale pravá noha Daniela Dobrovodského uchránila Lido Bratislava od 5. inkasovaného gólu v dnešnom stretnutí. Dobrovodský chytal naposledy 7. apríla proti Florko Košice. Odchytal posledný, aj predposledný zápas série. Teraz ale sleduje akciu na druhej strane. Chochol. Prihrával do predbrankového priestoru, ešte môže prísť k strele Maroša Kovala. Strele prišlo, ale skončila na braniacom hráčovi. Teraz rovnaká situácia po strele Petra Bangu. Jurica. V
dva dobré bloky Matúša Šablicu, ale počujeme hviezd hlavného rozhodcu. Na palubovke skončil hráč Tsunami. Príde k vylúčeniu Matúša Šablicu. Znamená príležitosť pre Tsunami znižiť skore dnešného stretnutia. Matúš Šablica vylúčený za sekanie. Prvé dve trestné minúty pre 24-ročného obrancu. Toto je strela Petra Vangu. Práve Vanga pri loptičke. Livaš. Opäť Livaš. Kombinácia Tsunami pri tejto presilovej hre. Presilovku dnes nevyužili, keď hrali jedenkrát hráči Tsunami. Zatiaľ bez strely na bránu. Pri tejto presilovej hre, a to už 60 sekúnd v presilovke je za nami. Vanga jeho nahodenie, ale loptičku videl celý čas Daniel Dobrovodský. V druhej tretine boli strelecky aktívnejší hráči Záhorskej Bystrice. Prestrieľali svojho súpera 7-10. Bolo to na hre jednoznačne vidieť. Tretia tretina však opäť patrí najmä gólovo. A čom Lido Bratislava gólovo ju vyhrávajú 4-1. Je celých 5 minút do konca dnešného stretnutia. Bačínsky pri loptičke. Na palubovke leží Miriam Kupec po tvrdom strete. ...35 sekúnd zostáva Tsunami ešte pri tejto presilovke. Presilovka, ktorá zatiaľ nebola, kto vie, ako nebezpečná. Vyhodenie čo najďalej. Zachytáva Banga. Za bránou Bujná, ešte prihrávka na Michala Šifru. V dobrej streleckej pozícii, na konci presilovky, netrafil bránu. A to znamená, že ani v tejto presilovej hre Tsunami nedokáže skórovať. Jedine, že by ešte Michal Šifra napálil, to sa nestane. A už tam naskakuje piatý hráč, napriek tomu veľké príležitosti Michala Šifru. Bol úplne sám pred Danielom Dobrovodským. Nedal piatý gól Záhorskej Bystrice. Líváš sám sa podkol, ale potom tam prišiel. Zbytočne tvrdý zákrok. A prichádza gól na 10-5. Veľmi rýchla rozhodávka. A Tsunami znižuje. Dnes teda 15 gólov sme už videli. Tu ešte raz tá rýchla rozhodávka. Kapitán Tomáš Jurica sa presadil. Všetko v rámci fair play.
Samozrejme, Lido má ešte veľmi, veľmi pohodlný náskok 5 gólov. Necelé 4 minúty do konca základnej hracej doby. To už by bol veľký šok, ak by toto Lido pustili. Som zvedavý, či ešte bude Darius Sihelský aj odvolávať svojho golmana a budú hrať hráči Tsunami v šestici. Samozrejme, musia byť na útočnej polovici. Teraz to mohla byť veľmi, veľmi rýchla odpoveď. Ale môže prísť ďalší gól a príležitosť na to mal Lauko. Príležitosť dobrá. A pokračuje Tsunami. V útočnom ťažení, to je Alex Papaj. Ešte Lauko z takejto pozície dnes vsietil gól. Teraz sa mu to nepodarilo. Je loptička Lido Bratislava. Konkrétne Bačínsky. Beriac. Ale Beriac neprihral na Bačínskeho. Príležitosť Bangu zlikvidovaná gólmanom. Beriac. Tu bol Ondrej Gažík v palebnej pozícii. Ale v palebnej pozícii je aj Peter Banga. Pozor, pozor. 10-6 je znížené opäť. Po tom, čo veľkú príležitosť nevyužil Ondrej Gažík, tak myslím si, že v tejto pozícii už bude. Naozaj odvolávať. Štyri góly, necelé 3 minúty. Ale čo je na druhú stranu faktom, za 59 sekúnd teraz vstrelili hráči Tsunami 2 góly. Tomáš Jurica a potom Peter Banga so svojím 46. presným zásahom v tejto sezóne. Za nami timeout. Od Ariusa Sihelského a som naozaj veľmi zvedavý, či bude odvolávať svojho golmana. Dáva to zmysel. Isto má väčšie grády ako včera. Aj viac gólov. Je to napínavé do konca. To sa nám samozrejme páči. Aj keď ešte pred minútou to tak nevyzeralo. Hráči Lido Bratislava vyhrávali 10-4. Jurica. Vidíme, že Andrej Rieger je ešte v bráne, ale to už nie je pravda. Peter Banga naskakuje ako šiestý hráč. 2,5 minúty do konca stretnutia. 4 góly potrebujú streliť hráči Tsunami. A Lido Bratislava teraz zaparkovaný autobus. Pred vlastným golmanom pochopiteľná situácia. Loptička nepreletela až na bránu. Ale preletela k Nehilovi, ktorý dáva 11. gól. Lido Bratislava v dnešnom stretnutí. Je potvrdené aj rozhodnuté o výsledku dnešného stretnutia. Závorská Bystrica, ale vystrčila rožky a ukázali, že dokážu streliť rýchle góly. Ukázali to v druhej tretine a aj teraz pred malou chvíľou v tretej tretine. A v najbližšom stretnutí musia vyhrať, tak nechcú skončiť v tejto finálovej sérii s tromi prehrami za sebou a rozlúčiť sa najrýchlejším a možným spôsobom s finálovou sériou. 120 sekúnd do konca dnešného stretnutia. O víťazovi je naozaj už rozhodnuté. Zdá sa, že Darius Sihelský už ani nebude odvolávať vlastného golmana. Tak predsa ešte to skúsi.
Banga. Jurica. Kombinácia hráčov Tsunami. A dnes to bola výrazná podpora na tribúnach. Jeden a sedem. Ďalší gól v sieti. Dáva Michal Šifra. Vyšla teraz hráčom Tsunami. Hra bez golmana. Presná strela Michala Šifru. Ktorý v dnešnom stretnutí teda pripisuje prvý bod. Po tom, čo bol ale dnes napríklad vylúčený na 2 minúty. Zapisuje jubilejný 20. gól v tejto sezóne. Ale minulý rok nastrieľal tých gólov 23. Je pravda, že neodohral tento rok toľko stretnutí. Iba 25. zápas. Šelák je dovolenie zastavený. Dnes sú to veru gólové hody v Záhorskej Bystrici. 18 presných zásahov sme dnes videli. Diváci sa v tomto smere nenudili. Ešte Pagáč sa s Nehilom snažia o ďalší. Záverečné sekundy, možno posledná útočná akcia Tsunami. Ešte pozastavená hra, 13 sekúnd do konca. Víťazovi je rozhodnuté. Bude z toho ďalšie víťazstvo. 9. krát za sebou pre Lido Bratislava na domácej pôde. Záhorská Bystrica bude mať druhú prehru za sebou. To sa im naposledy stalo ešte v marci, keď prehrali dokonca 3 stretnutia za sebou s Florko Košice, s Trenčínom a s Nižnou. Ale Lido Bratislava dnes vyhráva 11-7. Určite zaslúžene. Vyhrali prvú tretinu 4-0, v druhej tretine im to až toľko nevyšlo. Prehrali 2-3, tretiu tretinu vyhrali opäť 5-4. Dnes rozhodla prvá tretina podobne ako včera. No a pripisujú si druhý bod do finálovej série a majú matchball. Dokonca dva. Vyhrávajú 2-0 v sérii a budúcu sobotu to môžu rozhodnúť a vyhrať. Poprvýkrát sú vo finálovej sérii a zatiaľ sa im darí fantasticky. Lido Bratislava teda dnes pripisuje druhý bod do finálovej sérii. To je odo mňa už z tohto stretnutia všetko. Ja vám prajem príjemný zvyšok dnešného večera. Dovidenia a do počutia aj na budúce.